Počúvajte podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Toldová a mojím hostom je bývalý policajný prezident Jaroslav Spíšiak. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Spíšiak, rozhodli ste sa vstúpiť do predvolebnej kampane a do politiky cez progresívne Slovensko. A váš posledný citát v našom rozhovore na otázku, či vstúpite do politiky, znel. Ja do politiky vidíte, aká je komplikovaná, ako sa tam vydiera a nazýva sa to, že politické kompromisy. Už teraz som niečo povedal k politike a aj z toho mi je zle, že som sa do toho zamiešal. Ale nedalo mi to byť ticho. Takže čo sa zmenilo? A nezmenilo sa vôbec nič. Práve sa tie moje impulzy posilnili, že nesmiem byť ticho. Zároveň podľa mňa nikto by nemal byť ticho, kto môže k tomu niečo povedať, ako mu záleží na tom, aby Slovensko bolo demokratické, také, aké má byť. Čiže vám to akože nedalo? Nedalo mi to. A nebude vám teda z tej politiky zle? Keď vám vtedy bolo zle z jedného vyjadrenia, to bol vlastne príklad, kde ste vy ako jeden z malých ľudí z okolia Igora Matoviča povedali, že po tom ultimáte SAS by ste na jeho mieste odstúpili. Čiže nebude vám zle? No viete, zle mi je už teraz a veľmi veľa ľuďom, ktorých poznám, je tiež veľmi zle z tejto politiky. No a práve si myslím, že ak môžem, tak prospejem, pomôžem, aby im nemuselo byť zle. Tým ľuďom a zároveň aj mne. Vy idete pomôcť progresívnemu Slovensku v oblasti boja proti korupcii, organizovanému zločinu so zabezpečením práva. Myslíte si, že pre ľudí je to stále dôležitá téma? ono to vyzerá, že pre ľudí až tak možno v tejto situácii nie. Teraz pre ľudí je dôležité nejak sa vymaniť z chaosu, cítiť nejaký kľud, pokoj. Proste aspoň ľudia, s ktorými sa rozprávam, stále vnímajú politiku, celú situáciu, že to je chaos, neistota. No a pod tohto vlastne zabúdajú, že čo je naozaj to najdôležitejšie. Najdôležitejšie je, aby platil právny štát, aby boli demokratické právne inštitúcie zabezpečené tak, aby fungovali v symbióze, aby sa dalo postupovať tak, ako je to upravené zákonne, legislatívne a aby sa nemuseli hľadať rôzne cestičky, rôzny známy, vybavovať a báť sa, že doplatí na to, keď chce byť poctivý. No ale... Lebo ho predbehnú tí, čo poctiví nie sú, len využívajú, zneužívajú všetko okolo, lebo je chaos. A vtedy je to ideálne prostredie pre nepoctivých ľudí. No ale to práve niekedy vyzerá, že ľudia práve že chcú mať tie cestičky, chcú si vedieť veci vybaviť a, a nechcú, aby, aby to bolo tak, že ten lepší vyhrá. A že je nejaká spravodlivosť. No toto sú tí podnikavci alebo vychytralí ľudia ktorí, ktorí žijú práve z tohto prostredia. Ale že je veľmi veľa ľudí, ktorí nemajú na to ani povahu ani schopnosti, ani známosti ani nič že by vedeli využiť túto situáciu chaosu. Čiže oni potrebujú mať istotu a tých je podľa mňa drvivá väčšina, ktorí chcú mať tú istotu že je tu právo a to platí pre každého a nie len pre toho, kto je vyvolený. Keď sme pred pár dňami zverejnili, že teda sa rozprávate s progresívnym Slovenskom, tak predseda Smeru zvolal tlačovú besedu spolu s advokátom Párom aj obvineným Tiborom Gašparom a tam hovorili, že vás do progresívneho Slovenska posiela Oskar Világy. Prečo to Robert Fico hovorí? No, Robert Fico je stratég, veľký politik, a on vie, že to není pravda, čo hovorí. A jediný možný spôsob, ako to nejak zvrátiť, je, že, aby to povedal ako prvý. A potom už každý, kto bude rozprávať okolo toho, hoď čo, tak už bude len druhý a bude to vyzerať ako nejaké účelové vyhováranie sa. Tak asi preto sa podával ešte skôr, ak sa to stalo skutočnosťou. A no, keď som si pozrel tú tlačovku, tak vtedy som sa na 100% rozhodol, že Jarko, teraz musíš. Musíš, lebo ináč to nejde. On ma tam nazval, alebo ma tam vykreslil ako osobu, ktorá je nesvojprávna, ktorú niekto dosadzuje, hrá sa s ňou ako s figurkou. No a toto ma motivovalo toto. Toto je to. Bolíčomu som sa na 100% rozhodol, že idem do toho a urobím všetko preto, všetko preto, aby vyhrali tí, ktorí chcú naozaj demokraciu a naozaj chcú dobre pre ľudí. Čakali ste, že kto sa prvý ozve? Samozrejme. No vedel som, že to bude ho. V prípade ešte som tak možno myslel, že pán Matovič, ale, ale toto je presne to, čo som vedel, že sa stane. Prečo sa to deje? čo? <laughs> no. <laughs> a mňa to teší. <laughs> Aj niektorí moji kamoši mi hovorili, že videl si to, videl si to, Ježiš. Čo to zase bude? Kde to zase ideš? Nestačilo ti ešte? Ja hovorím, no práve toto ma motivovalo. Jednoducho mňa to teší, že osoba Robert Ficov a jemu, jemu blízky ľudia to vnímajú tak, že musia, musia sa voči mne ohradiť, musia keď inžiné nemajú, tak klamať a snažiť sa ma nejako demotivovať, alebo aspoň tí, ktorí by možno verili, odradiť od toho. No a to ma vlastne teší, lebo to znamená, že celý svoj život, celú svoju kariéru som zrejme robil dobre, keď práve takéto síly si myslia, že ja som ich nepriateľ. Čo vám na to, že idete pomôcť progresívnemu Slovensku, povedal Oskar Vilagi? to sa nedá povedať slovami. Samozrejme, že musel som mu to povedať, že som dostal ponuku, lebo je zamestnávateľ a to sa patrí. Tak len povzdychol a neprijal to veľmi pozitívne. Prečo? Preto, lebo zrovna som rozbehol jeden veľký projekt, som chcel pozvihnúť úsek bezpečnosti v Slovnávde na oveľa vyšší úroveň, až celomolsky, skupinovo, No a práve sme rozmýšľali s vedením, ako to zrealizovať. No a tým pádom budú musieť realizovať iní ľudia, lebo ja zrejme už nie. Aký máte s Vilagým vzťah? Ako zamestnávateľ a zamestnanec. Ako sa to vlastne stalo, že ste začali robiť v Slovnafte? Hm, v roku 2006, keď som teda musel odísť z policie, tak som rozmýšľal, že čo, čo mám robiť. Nevedel som na nič prísť, až zrazu ma oslovil jeden spoločný známy, v podstate novinár, že by sa so mnou chcel stretnúť pán Világy. Dovtedy som sa s ním nikdy nestretol. Tak sme sa stretli a hovoril mi, že momentálne je generálny riaditeľ Slovnaftu, a zdá sa mu a má informácie, že sa tam rozkrádá, že sú tam nevhodní ľudia, ktorí konajú v neprospech. Že či viem, čo budem robiť teraz, keď už nie som policajt. Že či by som neprijal funkciu šéfa bezpečnosti, že by toho veľmi uvítal. Tak som povedal, že áno, lebo nemal som inú možnosť. Sprostredkoval mi kontakt, osobný pohovor v Budapešti s viceprezidentom Molu, do ktorého portfólia patrí tento úsek so šéfom bezpečnosti celej skupiny MONO a s nimi som mal pohovor. Zo okolností som sa dosť vyznal v tom nelegálnom obchodovaní s rovnými produktami, lebo sme tu realizovali prípad naftárskej mafie, alebo ak sa to nazývalo, tak som mi v podstate uhúril, čo všetko o tom viem a, a aj tým, že ako by som to vyriešil, tak ma zamestnali, aby som to riešil. A som to riešil. Zlikvidovali sme veľmi veľa nepriaznivých situácií. <laughs> v podstate aj som bol medializovaný. Asi po dvoch týždňoch sme zadržali prvý kamion, ktorý kradol naftu. No a tak ďalej. Proste robil som to, čo robiť mám. To, je, to som ja. Nie ste mu zaviazaní za to, že vás vtedy zamestnal? Alebo nie ste mu niečo dlžný? Ne Necítim sa byť ani dlžný, ani zaviazaný preto, lebo ja som si robil svoju robotu. S tou robotou boli spokojní všetci, aj v skupine MOL, aj v Slovnavte. Milióny sme zachránili. Čiže ja sa necítim byť dlžný nikomu. Nikdy. Čiže keď budete v politike a Oskar Világi vám zavolá, tak čo urobíte? Neviem, prečo by mi zavolal, keď už nebudem jeho zamestnanec. Mm -hmm. Alebo zamestnanec Slovnavtu. Možno bude chcieť riešiť nejaký zákon, nejakú nomináciu nomináciu on v žiadnom prípade nebude riešiť, lebo už ja raz som odišiel zo slovna na za prezidenta policajného zboru. Vtedy tiež ma nechceli pustiť, len som povedal, že dostal som takú možnosť, také kompetencie od ministra Lipšica, že toto nevyužiť a nezreformovať políciu, tak to by, to by bolo strašné niečo. No tak mi to umožnili. Sám prezident Molu ma prehováral, aby som nešiel, ale hovorí, že srdce volá, tak mi umožnili odísť. A nikdy ma nekontaktovali. Nikto. Vedeli, že je to zbytočné. Je Világi oligarcha? Pán Világi je človek, ktorý svojou obchodnou aktivitou zabezpečil to, čo má. Neviem, oligarcha je vlastne ten, podľa starých poučiek, ktorý nie len, že je elita, alebo že má väčší majetok ako všetci ostatní, ale snaží sa to využiť alebo zneužiť cez politickú silu alebo cez rôzne iné štruktúry, aby si zabezpečil to, čo je pre ňo najvýhodnejšie. Pán Világi sa mi vidí, že ten svoj vplyv využíva na to, aby, aby zabezpečil vlastne aj širšiemu okoliu, je patriot, zachránil poľnohospodárstvo na Žitnom ostrove, šport fotbalovú akadémiu. Zachránil podniky pred krachom. A nevyužíval politické síly vo svoj prospech? Lebo vždy bol spájaný s maďarskými stranami. Tak v, pri teda tý, tom demokratickom prechode, tak bol politik. Bol vo federálnom zhromaždení v Prahe. A následne usúdil, že zrejme väčší úspech bude mať ako podnikateľ. Vidíte rozdiel medzi pánom Výlagým a pánom Výbohom alebo Brhelom? No vidím rozdiel, lebo keď som mu povedal, že idem za policajného prezidenta alebo potom za poradcu, alebo teraz zase, že idem až do politiky, tak v podstate mi fandí, že urob to. Urob tam ten poriadok. A on na ňoho útočia tým pádom, že on je ten oligarcha, ktorý ma riadi, alebo že má nejaké svoje záujmy. Alebo že vám bude dorovnávať plat. Alebo, alebo, že niečo bude robiť, čo, čo by robiť nemal, ale on je s tým uzrozumený a on jednoducho on chce, aby už to konečne vládol poriadok, zákon, aby sa nemohli dostať k výhodnejším pozíciám tí, ktorí majú tie známosti politike, ak by ste sa do nej dostali, budete isto zarábať menej ako v slovnavte, aj keby ste sa rovno stali ministrom. Toto vám neprekáža? Nie. To vždycky to tak robím. No, viete, to hovoril niekedy možno do médií aj pán Imrece a po desiatich rokoch sa ukázalo, že vlastne k tomu ano, štátnemu ano, ale... platu im niekto ešte dorovnával. Na no, prípade hov... sa nič neukázalo, nikdy, viete. Nič. Čiže už aj keď som bol policajt, som chcel robiť na kriminálke, tak som tam šiel, hoď som menej zarábal. Vždy som zarábal menej, ale som to išiel robiť, lebo som považoval za dôležité tam ísť. Čo vám na to vaše rozhodnutie povedal minister vnútra Mikulec? Minister vnútra Mikulec mi poprial veľa úspechov v mojej politickej kariére. Nie je sklamaný? Z čoho? Že idete do PS? Nie, lebo on vedel, že má úplne iné politické názory, jak je Olano, alebo jak sú jeho. Čiže my sme, ja som nebol jeho politický poradca. My sme sa tam nezhodli. Ja som bol jeho poradca, ktorý mal na starosti zreformovať policajný zbor. No a od to bola moja parketa. O nič iné som sa tam veľmi nestaral. Prečo nechcete ísť do inej strany, napríklad k demokratom, alebo galianci, alebo aj teda Oľanom? pri páde vlády som videl, že alebo pri, pri čítaní prieskumu mienky som videl, že situácia sa nevyvíva tak, ako by som ja očakával. Alebo všetci moji známi, že videli, že je tu chaos, že to smeruje niekde zlým smerom, neprospievá to v podstate ničomu solidnému. No a som si myslel, že čo teraz pred dôchodkom, ako by som mohol pomôcť, alebo nejak pomôcť vrátiť tú negatívne sa vyvíjajúcu verejnú mienku alebo tú atmosféru. Tak som si myslel, že možno, že by som mohol vstúpiť do tej politiky. Lebo ja som vždy na to pripravený. Ja som nikdy nechodil na večierky, na seansy, nič. Ja som len čakal, že ak to bude potrebné, tak som tu čistý a idem na to. No ale nikto ma neoslovil. Videl som v médiách, že spájajú sa, rozchádzajú sa, Dúfam, že nejak to usporiadajú tak, že hádam nejaká sila, nejaká tu povstanie a urobí s tým niečo. Lenže vidíme, že nič, nič, nič. Nikto. Až nakoniec prišlo progresívne Slovensko. Takže keby prišiel niekto iný skôr, tak je možné, že by ste boli niekde inde? Nie. Lebo... Aspoň by som videl, že aspoň majú záujem o niečo seriózne, ale, ale nie. Čiže progresívne Slovensko... No, ja, samozrejme, že nešlo mi, že silou mocov. Dôležité sú priority, ciele cesty, ako k tým cieľom sa dopracovať. A progresívne Slovensko som zvažoval, že to je tá sila, ktorá, ktorá to dokáže. Prečo nie aliancia? Mnohí si možno myslia, že máte maďarskú národnosť. Ako to vlastne je? No, ja mám slovenskú národnosť. Ak sa volám Spišiak, to nemôžem byť maďar. Moji starí rodičia sa presťahovali z Osrblia do tej dediny, odkiaľ pochádzam. Tam bol jediná slovenská rodina, široko ďaleko. Takže ja som slovenskej národnosti. Takže aliancia nepripadala do úvahy. Ani oni ma neoslavili. Oslovila vás pani prezidentka v súvislosti s úradníckou vládou? Nie. Boli také pamflety, že vraj áno, ale ale to není pravda. Robert Fico sa na tej tlačovej besede aj pýtal, že prosím vás, čo má Spišiak s progresívnym Slovenskom? Ako keby ste tam nepatrili. Viete, ja nikdy som neprejoval svoje politické názory. Ja som bol policajt. Nikdy. Nikto nevie verejne, To si ja myslím, aký mám svetonázor. To poznajú moji známi, moja rodina. Ale v podstate vždy vnútorne som to cítil tak, ako to teraz prezentuje progresívne Slovensko. Po prípade ešte SAS, ale teda hlavne progresívne Slovensko. Čiže ste liberál? Samozrejme. <laughs> Dobre, ešte sa na to spýtam. Ešte chcem zostať pri tom ultimáte sa s Olanom. Kedy ste vtedy povedali, že vy by ste na jeho mieste odišli. Hovorili ste potom s Igorom Matovičom? No, potom hneď nie. Ale bola ďalšia možnosť, keď zase už, už, hrozil rozpad vlády, tak vtedy áno. Osobne som mu povedal, že nech odstúpi. Aj som vysvetloval, že ako, prečo, čo by bolo najlepšie. Vyzeralo to, že aj, že aj teda nejak sa s tým zmieril, že to tak urobí. No a potom nakoniec to tak neurobilo. Prečo? <laughs> Neviem ja som prišiel domov v ten večer po tejto porade a manželka mi hovorí, čo si taký vytešený, vysmiatý, hovorím, vyriešil som koaličnú krízu. A som si myslel, že som ju vyriešil, že som poradil. Lenže vidíte. Čiže na stretnutí vám Matovič povedal, že odstupí? No, vyzeralo to tak. <laughs> a do rána sa to zmenilo. No, išli na stretnutie s poslancami a tam nejak sa to zmenilo. Ale to není je dôležité. Dôležité je to, že som sa snažil politicky v dvoch prípadoch poradiť. Profesne ešte v troch. No a moje rady neboli vypočuté. A prečo ste chceli, aby tá vláda nepadla? No lebo moja misia bola zreformovať nejakým spôsobom policajný zbor nie, nejakým spôsobom konkrétnym. Len nebolo to umožnené z objektívnych a možno aj subjektívnych príčin politických, lebo prišli do toho covidové krízy. V takejto situácii nie je možné rozrobiť, rozrobiť policajný zbor a poskladať ho, lebo je dôležitý, dôležité iné priority. Potom už keď som si myslel, že na budúci rok to spustíme, tak zase prišla vládna kríza, že vláda sa zmenila, padol premiér, v takej situácii ešte zložitejšie reformovať policajný zbor, tak aby bola aj funkčnosť zachovaná, aj inovácie. Tak som myslel, že na ten ďalší rok, keď už medzi tým prišla ukrajinská kríza, migračná kríza, Myslel som, že rok 2003 už bude taký kľudnejší, že to spustíme. 2023. 2023, tak. No a teď zase padla vláda. Čiže jednoducho to nebolo umožnené, aby som dotiahol to, kvôli čomu som tam bol. A preto som si myslel, a to som povedal aj pánovi Vilákimu, že prečo tam teraz idem. Že jednoducho ja nemôžem tak skončiť svoju kariéru, že som nič nedokončil. Jednoducho ja to musím dokončiť. Tak ale ako? No tak, tak že zabezpečím politicky. Aby to bolo priechodné. Lebo zo strany policajnej vždy som mal nejaké prekážky. Nie policajnej. Z pozľadu policajta k politike. Že ti politici vám bránili? Vždy. Takže teraz vy chcete byť ten politik, aby už... Aby už teda... Už, kto už potom bude brániť? Jedine ľudia, že zvolia zlých politikov. To sa samozrejme nedá vylúčiť. Vy budete vlastne kandidát progresívneho Slovenska na ministra vnútra? Neviem. Tam sme o tom nebavili sa. Ale budete kandidovať do parlamentu? Budem. Aj viete, z akého miesta? To ešte neviem, ale budem. Je to pre vás podstatné? Nie je podstatné. Pre mňa je podstatné, že sa zúčastním procesu predvolebného, či to nazveme kampaň alebo čímkoľvek, ale jednoducho to je najdôležitejšie úspieť v tomto procese volebno tak, aby toto progresívne Slovensko mohlo svoj program realizovať realizovať v reálnom živote. Čiže keď vám ponúknú miesto 50, budete s tým OK? No, ja som mi povedal, že keď mi ponúknete mi miesto, podľa ktorého tí, ktorých budem možno prezviečať, aby volili túto stranu, videli, že mám, že si ma vážite, že viete, že som s vami, čiže také miesto. A to je aké? Ha, tak také. Teraz nebudem na tie špekulovať. Ja hovorím, mne není to dôležité. I keď sa, síce sa ma aj pýtali, že aké mám predstavy, ja hovorím, najdôležitejšie je úspieť vo voľbách tak, aby, aby, sa mohol ten ich projekt presadiť v praxi. A prečo ich projekt? Lebo, to ešte, to ešte chcem povedať, ak môžem. Nech sa pači. Sú to mladí ľudia. Mladí. Ja som bol stále vždy najmladší všade najmladší okresný rediteľ, najmladší viceprezident, 37 ročný. Prezident som nebol preto, lebo pán Pálko povedal, že máte len 38 rokov, vy nemôžete byť prezident, že ste veľmi mladý. Tak ostal som viceprezidentom. A mal som nápady, chcel som niečo presadiť. A všetci starí plukovníci len na mňa zazerali a nechápali, čo hovorím. Vyriešil som na prvej porade problém, čo pol roka riešili a nevedeli ho vyriešiť. Co mi povedal, Tu je zákon, tu je nariadenie, skombinujte to a je to vyriešené. A pozerali na mňa, jak, jak na pasenie. A potom tie moje reformy sústavne. Hovorili mi policajti, ktorí aj chceli, videli, že to je dobré, ale hovorili, že my ťa nechápeme, nevieme, čo chceš. Že ty si tak 20 rokov pred nami. No a teraz sú tu tí mladí všetci na nich útočia, že sú mladí, že sú slniečkári, že neviem, čo chcú. Ale ja som s nimi rozprával práve preto, aby som zistil, že či je to tak, alebo či fakt seriózne niečo chcú. No a ja som zistil, že oni fakt seriózne niečo chcú. A majú plány. Neprestavili mi tam tých svojich ľudí, že toto je kandidát na ministra, toto je kandidát na neviem koho. Toto je odborník na túto problematiku. Odborník. No a potom sa uvidí, čo s tými odborníkmi. A sú tam, a chcú, a viem, že to dokážu. A chcem byť pri tom. Čiže budete hlasovať za registrované partnerstvo, ak by ste boli poslanec? No samozrejme. Aj za legalizáciu Marihuany? No, aj za tú, ale za určitých podmienok. Lebo s tým policajtím môžu mať celkom problém, nie? Policajtí môžu mať problém. A vy si o tom čo myslíte? Ale ja keď som bol viceprezident, alebo prezident, tak ja som dokonca, ja chcem vyriešiť problém. Čiže drogovú kriminalitu. A v čom spočíva drogová kriminalita? A prečo je to také drahé? A prečo zarábajú zločinci miliardy na tom? No lebo je to nelegálne. Úplne nelegálne. A ľudia to chcú. Niektorí, nie všetci. Tak som zvažoval aj takú možnosť, že čo keby, že zlegalizujeme všetky drogy. No, aj do takých debát som bol prístupný. A vyfúkneme a, biznis. Ale drogy sú zakázané, lebo ľuďom škodia, nie? No škodia, ale. Keď, by boli ľahšie prístupné, ale keď som raz vyberal, keď si myslíš, že ti to neškodí, že ti to robí dobre, tak, viete, každý sa má rozhodovať sám. No toto sú dlhšie úvahy, toto sú dlhšie úvahy, to sa tu nedopracujeme, ale ja som otvorený akýmkoľvek riešeniam, ktoré pomôžu spoločnosti a hlavne pomôžu jedincovi, jednému, lebo ten je najdôležitejší nie je masa. Viete si predstaviť, že používate iba elektrické auto? No samozrejme. Už aj teraz mám hybrid. Ako ide Slovnaft dohromady vlastne s tou klimatickou krízou a ľuďmi, pre ktorých je to v progresívnom Slovensku zásadná vec? No, na prvý pohľad to vyzerá jak antagonistický konflikt záujmov. Ale rozprával som sa v tom progresívnom Slovensku priamo s tým, ktorý najviac presadzuje túto tematiku. S pánom Hojsikom? Áno. Áno. <laughs> On... Je to dôležité. Aj Slovnav je dôležitý. A v Slovnavte, alebo v mole, vedia, že doba je taká, aká je. Toľko investícií do zelenej politiky, ak Slovnav, možno žiadna iná súkromná firma na Slovensku neinvestovala do rôznych fondov rozvojových a hlavne sa chce transformovať, lebo vidí, že dlhodobo tento proces je neudržateľný. Nechce dopadnúť ako Kodak alebo, alebo Nokia, že jednoducho robíme, robíme a potom je koniec. Čiže pre udržanie zamestnanosti, rozvoja firmy, podnikania reštrukturalizuje sa to už 8 rokov na iné formy, iné formy, na plasty, z odpadu, aby mohol byť recyklovaný. Toto je téma, Slovna v a v Mole. Hlavným nositeľom tento tém je napríklad pán Világi. Keby... Ký... projekt 2030 existuje, ktorý do roku 30, 2030 má zabezpečiť, aby, aby, ani slovna, ani mol, čiže ropná spoločnosť neskrachovala a prospela tomu, čo mu prospieť treba. Keby ste mali zhodnotiť to, ako prebieha zápas o spravodlivosť v tejto krajine, tak kto teraz vyhráva? Hm. Záleží vždy od uhla pohľadu. Ak si to pozrieme z uhla pohľadu trestno-procesného, reálne trestno-procesného, tak spravodlivosť. Lebo vidíme, že osoby, ktoré boli podozrivé, sú stíhané, sú obviňované, sú dokonca odsúdené niektorí. Takže spravodlivosť vyhráva z úhľadu, pohľadu trestno trestnoprocesného, tak, jak sa to má. Z pohľadu možno mediálneho, spoločenského alebo verejnej mienky, ako keby, ako keby vyhrávali tie temné sily. No ale dúfam, že sa to zvráti. Vy ste mi naposledy o tých tlačovkách obvinených osôb, politikov a rôznych bývalých funkcionárov povedali, že nemajú vplyv na ten trestný proces, ale práve majú vplyv na tú verejnú mienku. A povedali ste, a prečo ovplyvňujú verejnú mienku? Aby vyhrali voľby. Prečo chcú vyhrať voľby? Aby boli pri moci a riešili situáciu tak, aby sa im to páčilo. Preto by bolo potrebné aj z druhej strany korigovať verejnú mienku. To je to, čo budete teraz robiť? Korigovať z druhej strany verejnú mienku? Presne tak. Čiže keď Fico zvolá tlačovku, zvoláte ju aj vy, aby ste Nie. vysvetlili, kde všade klame? Nie. Ja mám také odhodlanie, keď teraz vyzerá to tak, že budem ten politik, že sa budem snažiť to robiť úplne ináč. Čiže prezentovať to, čo chcem. Tak, ako som to robil aj predtým. Povedal som, že čo chcem, potom som to urobil a hotovo. Čiže nie reagovať, ale hovoriť, čo chcem, čo je môj cieľ, ako ho chcem dosiahnuť, to je dôležité. A nie formou, že útočiť, kritizovať, dehonestovať, nikdy som to nerobil. Hovoriť, čo chcem a ako to chcem dosiahnuť a potom to dosiahnuť. Čiže nie reagovať na všelijaké tlačovky, na všelijaké informácie, na statusy. Niekto napíše status, všetci hneď reagujú. Iný napíše, za všetci reagujú. A z toho je ten chaos nakoniec. Teraz budete aj na sociálnych sieťach? No, nie som na nich. <laughs> asi bude musieť byť. Nejakým spôsobom. Ale uvidím ešte ako. Ale to asi nebudete robiť vy sám. No, <laughs> ja, už, ja už teda, keďže, už no, môžem povedať, že vstupujem do tej politiky, musím sa prispôsobiť dobe a nejak to musím s týmom, ktorý je naozaj expertný, nejak zvážiť, ako by som mohol čo najviac prezentovať to, čo chcem ja robiť a čo chcem povedať. A čím chcem pomôcť tej normálnej, normálnej, klasickej politike. Nie len haniť, vykrikovať, vulgárne sa vyjadrovať a vlastne podporovať tú dezinformačnú a za zlú atmosféru. Budete chodiť do politických diskusí s Robertom Kaliňakom, prípadne s pani Sakovou? No, ak, tak roz, ak, ak to bude možné, tak hej. Nie ste na tie debaty príliš struční vo svojich odpovediach? No, viete, asi hej, ja nie som kovaný, rodený politik. Ja nehovorím bla, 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 z dve na tri, všetko a nakoniec pohodenie rozprávania a nikto nevie, čo som vlastne chcel povedať. Ja sa snažím povedať len vtedy, keď to je treba a to, čo je treba. Niekedy stačí jedno slovo na vybavené. Alebo dve slova možno. Čo by ste povedali pani Sakovej v debate potom, tom, ako reagovala na objasnenie vraždy Danila Tupeho, kedy policia najprv zadržala 8 ľudí potom ich prepustila a potom oznámila, že zadržala ešte dvoch. Keď ale došlo k prepusteniu tých 8, tak pani Saková vyhlasila, akcia Karma vyzerá ako jedna z ďalších mediálnych akcií vedenia policie. Pán policajný prezident, toto je na uterak. No to je presne to, čo nechcem, aby sa robilo zachytiť nejakú situáciu, ako keby niekto robil niečo zlé a potom hneď, hneď kritizovať bez toho, že by človek vedel, čo je podstata veci. Čiže pani Saková je šarmantná mladá dáma a ona sama vie, že spravila chybu. Netreba to ešte viac stupňovať. Ona vie a po sa poučí zrejme, viete. A, a toto konečne policia robila to, čo si môžem povedať, že je moja škola. Že urobiť niečo, zmiesť všetkých a potom vyťahnuť výsledok. To je ono. A z čoho vychádzate, keď hovoríte, že ona vie, že urobila chybu? No však dúfam, že je na toľko inteligentná, že vie, že spravila chybu. No. Ako sa dá vyšetriť? Do budúcna, keď, tak aspoň ju to možno odradí, aby zbytočne z dve na tri, bez znalosti situácie, niečo rozprávala. Čiže sa z toho poučí, podľa vás? No, keď sa nepoučí, to bude jej problém, viete. Ako sa dá vyšetriť vražda po 18 rokoch? No takže niekto zaspieva. Ale zaspieva, teda, prepaste sa rozhodne svetiť. Buď, že prinútený okolnostiami, alebo si stúpiť do svedomia. Vždy tak nejak. Dá sa nejak overiť svedecké výpovede po 18 rokoch? Lebo aj z toho, čo už teraz preniklo do médií, z tohto vyšetrovania, vidno, že tam teda vypovedajú niektorí aktéry toho, čo boli na mieste Čínu. Čo ak ten podozrivý a obvinený z vraždy bude hovoriť, že zase tým vrahom je niekto iný z tých, čo priznávajú, že tam boli. Ako sa dá vlastne zistiť, kto má pravdu po toľkých rokoch? Tak. Takýto typ vraždy, a napríklad desaťnásobná vražda v Dunajskej strede, teraz bude obžalovaný priamy strelec po ešte viac rokoch, jak 18. Miesto činu sa vždy zadokumentuje stopy, v spise sa nachádzajú konkrétne informácie, ktoré boli známe v tom čase. A teraz o neskorých výpovediach sa to dá porovnávať, hľadať zhody. Proste je to, takéto vraždy sa objasnia buď hneď na mieste, alebo na horúcej stope, alebo potom úplným plynutím času, keď tí aktéry stratia ostražitosť, nevedomky niečo prezradia, niečo povedia, alebo si myslia, že už je to, už je to zabudnuté. Tak to sa stáva často. A stalo sa to aj teraz? Stratili ostražitosť? Ja neviem. Ja nie som zaangažovaný do vyšetrovania. Neviem, ako to celé prebieha. Ale mne sa páči len spôsob tej realizácie. To mi pripomína moje staré, dobré časy. Si pamätám, raz ste aj novinárov oklamali, že jeden podnikateľ zmizol a v skutočnosti ste ho skrývali, aby ste, aby ste objasnili prípravu jeho vraždy. Ešte jeden váš citát, ktorý súvisí s politikou. O, pán Hamram je retoricky zdatný, má to v hlave usporiadané, je to odborník a z toho vyplýva, že do politiky sa nehodí. <rý> no vy ste sa vtedy zasmiali, keď som to povedal, čiže ste chápala, že to myslím ironicky. A čiže neznamená to, že vy nie ste retoricky zdatní, nemáte to v hlave usporiadané a z toho vyplýva, že sa do politiky nehodíte? No, ja sa možno do politiky naozaj nehodím, vzhľadom k tomu, že... Ale budem sa snažiť retoricky cvičiť, komunikovať, aby som strhol masy, ale zas až tak nie, aby som nebol iný človek, ak som bol doteraz. No a pán Hamran, ja som to hovoril v čase, keď naozaj som sledoval odvolávanie ministra. Sledoval som výjavy všelijaké poslancov, politikov. No tak medzi tých sa pán Hamran naozaj nehodí. Tak dúfam, že sa tá situácia zmení. A naozaj tí politici budú tí, ktorí to majú v hlave usporiadané, vzdelaní, cieľavedomí a budú sa snažiť tým ľuďom vysvetliť, že čo je pre nich to najpriateľnejšie. A nie len slepo, rozprávať to, čo ľudia chcú počuť, lebo to nie je isté, že je vždy v poriadku. Vy hovoríte, že ste pripravení na útoky, že ste sa v podstate aj potešili, keď Robert Fico zvolal tú tlačovú besedu, ale ste pripravení aj na povolebné kompromisy? Čo ak budete musieť ísť s pani Sakovou do vlády? No viete, politika naozaj je o kompromisoch, o dohodách, lenže tie kompromisy sa dajú robiť aj riadenie. Cielenie. treba mať jasný cieľ, čo chcem dosiahnuť. A ten cieľ sa môže dosiahnuť rôznymi cestami. Niekedy tak, niekedy povoliť inde. Čiže riadené. A nesmie sa dopustiť, aby to bolo až vydieranie, ako sa stalo teraz, že sám politik prizná, že je vydieraný druhým politikom. A v podstate celá situácia boja proti korupcii je vlastne vynulovaná, lebo tie kompromisy, vlastne všetky kompromisy, smerovali k zníženiu toho tlaku na, na tú kriminalitu. Tak také si sú zlé. Ale keď sa dopredu naplánujú cieľa vedome, dohodnú sa, povedzme, v koaličnej zmluve jasné pravidlá, tak potom, potom nehrozí, že časom sa to celé rozpadne. Čiže ste pripravení aj na kompromisy s Borisom Kolerom? Podľa tých posledných prieskumov to vyzerá na väčšinu napríklad HLAS, PSAS PS, a SME Rodina? Mne toto sa nepáči, to kým, to proti komu, lebo to úplne skresluje to, o čom to má byť. Že tu máme svoj program, toto chceme dosiahnuť, toto ponúkame, toto ponúkame a chceme dosiahnuť výsledok taký, aby sme toto mohli realizovať keď to nebude nejak inak, tak kompromisy. Budete pri tých kompromisoch trvať napríklad na tom, aby hlas alebo sme rodina nemali rezort vnútra? No, viete, to je jeden z tých prípadov, kde neprípada dlho žiadny kompromis. Teda z mojej strany. Kompromis bude musieť urobiť niekto iný, ktorý chce No podľa mňa teda pre tieto dve politické strany by bolo ideálne, ak by ani neašpirovali na tieto pozície, ktoré sú v záujme presadzovania práva, aby ukázali teda následne tým občanom, že oni nie sú tí zlí, oni tiež chcú niečo politicky dosiahnuť, ale nie, nie tam, kde sú podozrievaní, že práve nie sú tí najlepší. Čiže tak. Čiže by ste im odporúčili zamerať sa na iné rezorty. Napríklad. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem, že ste prišli. To bol Jaroslav Spišiak. Ďakujem. Počúvali ste podcast v redakcii. Ja som Monika Todová a do počutia na budúce.